Tak ty si tehotná. Oci, on dnes príde k nám. Áno, ja ho zabijem. Ja ho zabijem. Mladý muž príde a hovorí, prepáčte, chcem to všetko urovnať. Ja si samozrejme vašu dceru vezmem. Ja som dedič pomerne bohatého kozmetického impéria. Ak sa narodí syn, tak dostane milión hneď do vienka a samozrejme do budúcna zdedí tú firmu. Ak sa narodí dcéra, tak sa stane šéfkou celého marketingu firmy a opäť dostane nejaké peniaze. No a ak by nakoniec z toho nebolo dieťa, otec hovorí, tak to skúsiš ešte raz. Ja si to musím písať, ja si to musím písať.